Kamil, môže s tebou ísť na benzín. Medzezínu pôjdem s tebou, Kamil. Povedz ahoj, Kamil. Ahoj, Kamil. Si fešak. Si fešak. Si playboy. Ty si playboss. A 2013 Ibiza chlapec. A ty si 2001 a ty si chlap. A teraz povedz Armani. Armanis. Ahoj, Kamil. Ahoj, Kamil. Biela ti pristane. Biela ti pristane. A ešte ho pozdrav, tak vieš. Ako... Na ahoj, Kamil. Krič, Kamil, Kamil. Krič, Kamil. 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 Aj druhou, normálne, mávaj Kamilovi. Jak? Druhou obi dvomi, normálne. Dušan, chceš kolu? Nie. Teraz idem, že som brzmil. Duško, a pošli Kamilkovi nejaké tanečky. Dom. Daj hudbu. Riadne. Môžeš sa aj rozhopnúť košelu, vieš. Nie? Nie.